osobného preukazu. Mám ešte vypité a noc sa nám vyhráža, že nás zabíja. A dôvod? Že máme ísť do... Hej, má vypité. Dobre. Ale on má iba tie... Jak sa to volá? Vzduchovky. Dobre, on aj nejakú tú zbraň reálne išiel po ňu, alebo niečo, keď sa nám vyhráža? Išiel po ňu, áno? Áno, on išiel tam, kde tie zbrane má. Dobre, On nám povedal, že máme zavolať policajtov, lebo že nás tu všetkých vystrieľa. My počkáme asi tu. Dobre, počúvajte ma, ja vám dám jednu bundu, budete čakať tu. Ja sa bojím. Pane policia! Vidíte von s rukami nad hlavou! Pane policia, vidíte vonku? Rozbité okno, dvere. Vidím ho hore. Tak, aby sme videli vaše ruky, dobre? Počkáme na našich a pôjdeme tu. Pane policia, vidíte von? Poďte ku nám, porozprávame sa, pane. Ukážte mi aj druhú ruku, či máte nejakú zbraň. Máte nejakú zbraň, pane? Pane! Poď! Poď! Pane! Podám na uši. Poď! Policia, ruky hore! Policia, hore! Daj ruky hore! Poď sem! Putaj! Ruky na krba! Pohode, hneď. Dobre, ideme. Bundu dáme pod. Kráčajte, dobre, do vás korámi. Dá sa opísať, že to boli krče, začal sa točiť a nevieme určiť, či mu niečo je. Páni si ho použiť, taser! Láni si na zem! Ruky daj za chrbát! Prečo si nenastával? Povedzte. A čo? Jak na čo? Vy ste balili jak blázon, ideme za vami kvôli tomu. Ale prestaň. Preukážete sa, idete aj tak ti hovoriť. Ja. Ja vás preložím vodičkom, že si preukaz, to mám škola. Prosím? Nemáte nič, vôbec žiadne doklady, ani vodičak. A vodičak nemáte. U nás. Keď vám asi bráni, tak vám isto povedať, aby ste dozneli jazdili, ne? Kedy nám ho zobrali? 2011. Či držiteľ vodičského oprávnenia, na aké skupiny ešte nemá udelený nejaký zákaz. S bandrigami, potom to má uložený zákaz činnosti, respektíve zákaz činnosti. Máte zákaz činnosti, viete o tom, ste svedomí, dopustili ste sa trestného činu. Vykonáme ešte orientačný test na prítomnosť omalých psychotropných látok, ako sme hovorili. Áno, hlasím tiež na ceste 1.18 pri Hyze zastavené vozidlo. Osoba má zákaz činnosti, čiže osoba obmedzená na násobnej slobode. Vykonám ešte drog test na podľa výsledok. Výchová skúška negatívna. Rocha? Nie, to už ústav Bučina. Tu je taký červený prúžok, môžete stojíte, ak tým nezmizne. Ktorou to postupne tá farba bude miznúť z toho. Pekne sa už vyfarbili ostatné látky, metamfetamín, amfetamín sa nevyfarbil. Test je pozitívny, pôjdeme na tie odbery, ako som vás poučil, dobre? Policia, odsúďte dvere!
Policajti rovno! Motorové vozidlo Škoda Fabia. Res von! Prečo si utekal? Lebo nemám vodičák. Postavte sa. Postavte sa. Vo vozidle máte nejaké veci pochádzajúce z trestnej činnosti? Prosím? Nejaké olané psychotropné látky, zbrane, zakázané látky. No, poďte. Tam je to. Čo je tu za týmto? Lahni si! Lahni si! Lahni si! Hovorím ti, lahni si! Ja som si môžu lahni. Dobre, daj do vysielačky, že ho. Kúď. Dobre, ja vás potom držím, čiže... Žiadne vymyslím. Ale čo? Tlak? Zatiaľ nie. Uvidíme po vyšetrení. Dobre. Hlavne nech je všetko v poriadku. Forum 612, Ivanka pri Dunaji. 611 máme vozidlo na 6 pre voza. 2 minúty ide za tebou. Aj Patra 10 s vrzom. Patra 10. Tri osoby sú vo vozidle. Chcem ich totožniť, vodič má byť účajný, predložil pás. A ďalšie slova a tretia si s tým, ktoré hodnú. Aj 47 sa dá presúvať. Ak som potom. A čo to je? Čo to je? Píko. Dobre. Pervite. Dobre, a dobrovoľne to vydávate? Dobre, potom ste zaznamenávaní na kamerovom zázname, aby ste o tom vedeli. A čo uvádza pán? Že on za opátku mal previesť toto vozidlo? Do Kauflandu, do Senca? A kto vás oslovil? Kto vám povedal, že to máte previesť? To vozidlo? Ten majiteľ auta, ten srp. A vy ho poznáte? Ja nepoznám, ja poznám to sno. To má dodanie, to je dodanie do výkonu trestu. A to je Slovák? Áno, to je Slovák, ostatná dve osoby. Ktorý má dodanie? Ostatná